a verím, že ste na ten potlesk, ako náhle nám naša mašinka prichádza na točňu, nezabudli. Ale ja si myslím, deťurence, že vás vôbec nepočuť, pretože asi tie raňajky ste mali dnes veľmi slabé. Potlesk patrí zrekonštruovanej ľupke a samozrejme nadpisy máte možnosť všimnúť pod prvým okienkom v prednej časti. Vlastníkom práve tohto vagóniku je občianske združenie Klub historických koľajových vozidiel. A poďme si povedať niečo o histórii práve tohto vozňa. Zrekonštruovaná M131.153.8 ľupka bola vyrobená, pre vašu informáciu, v roku 1956 a vozbu zabezpečovala v okolí Filiakova, Lučenca a Zvolena. Na osobné vlaky prestala byť nasadzovaná na prelome rokov 1977-78, no už v roku 78 bola v železničných opravovniach České Velenice postavená a prestavená na trojelársky vozeň s označením M131.2037. Na východe Slovenska slúžila, pre vašu informáciu, do roku 1984, kedy bola zrušená a o čosi neskôr odovzdaná Strednému odbornú učilišťu železničnému v Košiciach ako názorná učebná pomôcka. Pre svoju technickú zastaranosť stratila v súčasnosti edukatívny význam, no stala sa cieľom záchrany železničných nadšencov. Historický osobný vozeň, motorový vozeň zrekonštruovali dobrovoľníci z klubu historických koľajových vozidiel a zamestnanci firmy MTH Renova za pomoci sponzorov Autodoprava Peter Ferenc a spoločnosť Zastrova. Všetko samozrejme to vznikalo aj za finančnej podpory projektu Terra Incognita Košického samosprávneho kraja. Náročná oprava si, pre vašu informáciu, zatiaľ vyžiadala priame náklady vo výške 30 000 eur a stovky brigádnických hodín. Na Slovensku, pre vašu informáciu, pôjde o 4. opravený motorák tohto typu. Motorák s charakteristickou červenou farbou bol v Československu známy aj ako hurvínek, kredenec, splašená bedňa či 131. Košická mašinka sa bude samozrejme od dnes definitívne volať ľupka. Červený osobný motorový vozeň zaujme nielen zvonku, ale aj zvnútra ako tradičný výstavný priestor. V pojazdnej Wagon galérii sa návštevníci zoznámia s najkrajšími a najatraktívnejšími zákutiami Košického kraja. Motorák by sa s originálnou výstavou mal v budúcnosti predstaviť naozaj na viacerých miestach východného Slovenska. Čaká ho ešte oprava motora, technické skúšky a vybavenie interiéru drevenými lavicami. Srdečne vás, samozrejme tí, ktorí ste sa v tomto úvode nedostali do tejto mašinky, pozývame aj dovnútra a dokonca, aby ste si vychutnali aj už spomínanú Wagon galériu. Dámy a páni, vážení hostia, aj toto oficiálne odštartovanie našej rušňoparády a samozrejme zrekonštruovaného vozňa menom ľupka. Takže ešte raz záverečný potlesk pre našu ľupku. Ďakujem. Takže dámy a páni, ako to býva dobrým zvykom, nielen dávať si pozor na vaše deti,